Tak vás zdravím, kľúci a kľúčky, odo mňa zo zahradky, po trošku dlhšej dobe. No a v dnešnom videu, takom asi kratšom, by sme sa pozreli na jeden tabák, o ktorom sa veľa rozpráva. A je to tabák, pred ktorým som mal aj ja veľký rešpekt. A chcel by som vám o ňom čo to povedať. Nie je to recenzia, ale je to taký môj pohľad na tento tabáčik, takže môžeme sa do toho pustiť. No a tým tabákom je Black XX. O tomto tabaku sa už porozprávali mnohé všelijaké príhody a legendy a proste čo ja viem čo. A na základe toho všetkého aj ja som mal trošku taký strach, ako keby, nazvíme to. Ale vôbec nie čoho sa báť, je to naozaj veľmi, veľmi, veľmi dobrý tabak a myslím si, že keď sa dodrží zo pár nejakých vecí, ktoré si povieme, tak mu prídete na chuť takisto ako ja, a to ja ako mám naozaj rád veľmi ľahké tabaky. A zrazu som sa ocitol z očí voči tomuto tu a musím povedať, že som bol veľmi milo prekvapený, takže poďme si o tom niečo povedať. Zloženie je vlastne Virginka s Orientom a je to ručne robený tabák stočený do lana, ale to teda všetci vieme. Čo sa týka dýmečky, tak ja som zvolil túto, ktorú som si vystruhal z takého toho klasického prírezu. Takže je to taká bojovka, ale na tento tabák je to úplne že skvelé. Odporúčil by som určite nacpávať to do menšieho kotlíka. Predtým, keď je ten tabak úplne nový, že otvoríte plechu, tak to fakt ho treba nechať aspoň 40 minút nakrájať teda a nechať ho aspoň 40 minút preschnúť a až potom si nacpávať do dýmečky. To je veľmi, veľmi dôležité, pretože to lano je strašne vlhké. A tým, že je vlhké, tak bude zle horieť, budete sa s tým trápiť a tú dýmku si vôbec nevychutnáte. Takže veľmi, veľmi dôležité je dobre to narezať, dobre ho nechať preschnúť a alfa omega úplne všetkého je dobre to nacpať do dýmečky. To je strašne dôležité. Úplne najideálnejšie na nakrájanie takéhoto lana je podľa mňa opinel. Ja mám túto sedmičku, ktorú som dostal mimochodom od Lukáša Blaha, ktorý má e-shop. A ja som si od neho bral nejaké veci, máličko veci, ale prišlo mi viac darčekov ako veci, ktoré som si objednal. Takže by som sa mu chcel ešte toto cestou dodatočne poďakovať, pretože som to ešte nejakým spôsobom nestihol urobiť v tom predchádzajúcom videu. Takže Lukáš, ak to pozeráš, ďakujem ti veľmi pekne. A tvoj nožiček fičí, aj tie všetky veci, takže ďakujem ti veľmi pekne. No a pre vás ostatných, ak by ste mali na pláne kupovať si nejaké veci do prírody a podobne, skočte na jeho e-shop, je to fakt perfektný chalán a myslím si, že v dnešnej dobe mu určite pomôže každá jedna vec, ktorú by ste si od neho kúpili a týmto vlastne podporíte jeho a jeho rodinku. Čo sa týka vône tohto tabaku, tak tá je taká sladká, pripomína mi sirup. A zároveň je jemne údená a taká korenená. Ale stále ju proste neviem nejako bližšie špecifikovať. Čo sa týka chute, tak tá je veľmi, veľmi jemná. Je sladká, dým je taký krásny, krémový, ale povedal by som, že taký trošku chudobný. A zároveň je tá chuť tak jemne naúdená, čiže je to veľmi, veľmi špecifický tabak a po tých tabakoch, ktoré ja najčastejšie si doprajem, ako je Black Forest alebo Scottish Mixer alebo proste tie látaky, ako je Perfection Old Dublin, je to taká krásna vítaná zmena. Asi najčastejšia otázka je teda, že čo sa týka tej sily. A áno, je silný, to musím povedať, ale nie je to vyslovene nejaký zabijak a človek, kedy má s rozumom proste pomalý, vtedy ten tabak sa ani neprehreje
a nedostanete do seba až takú strašnú dávku nikotínu. Takže je to naozaj veľmi, veľmi príjemný, jemný, sladký tabak, ktorý proste ešte stále neviem nejako špecifikovať, ale vrelo odporúčam každému, naozaj netreba sa toho báť. No možno je to počuť, možno nie, ale mňa pred koncom vyhnala prietrž mračien, privalila sa taká rýchlejšia búrka, takže som vlastne ani poriadne nedodýmal, ale nevadí. Zajtra si nacpem tento tabáčik znovu a už dúfam, že bude všetko v poriadku, už nejaké búrky nehlasia a tak ďalej. Ale zase na druhej strane je to úplné spasenie, pretože tieto teplá, čo boli, to bola úplná katastrofa. Ani dýmky nechutili tak, jak by mali. Takže priatelia, užite si krásny zvyšok leta, krásne letné večery, samozrejme pri dýmečke, no a želám vám všetkým chladný dým. Rád som vás videl. Ahoj.